Každé dieťa začína svoju veľkú cestu práve v škole. Je to miesto, kde objavuje svet. Vitajte na základnej škole Ivana Bukovčana v Devínskej Novej Vsi. Moderná škola pre dnešné deti. Od septembra budeme vyučovať podľa nového kurikula. Učenie u nás nie je len o memorovaní. Podporujeme zvedavosť, tvorivosť a kritické myslenie. Naša škola ponúka moderné a zrekonštruované priestory. Príjemné prostredie, kde sa deti cítia bezpečne a dobre. Súčasťou školy je vlastná telocvičňa a vonkajšie športoviská. Pohyb je pre deti rovnako dôležitý ako učenie. V škole zabezpečujeme pre žiakov zdravé a vyvážené stravovanie vo vlastnej školskej kuchyni. V škole máme snúze len miestnosť, ktorá slúži na oddych a regeneráciu žiakov, najmä tých so špecifickými potrebami. Vytvárame tak podporné a bezpečné prostredie a venujeme veľkú pozornosť inklúzii. Vytvárame prostredie, kde každé dieťa môže rásť a kde sa škola stáva miestom priateľstiev. Pridajte sa k nám. Základná škola Ivana Bukovčana. Miesto, kde začína budúcnosť vašich detí.